Tak začni ty. Uvidíme, koľko dáš, tak potom budeme pokračovať. Tak sa môžem teda ja k tomu vyjadriť. Mne to vyhovuje. Vyjadriť sa môžeš, ale nesmej sa. Mne to vyhovuje, lebo si tade vetrám. A keby som to veľmi chcela, mojim vnúčkám o chvíľu začnú vypadávať mliečne, takže oni mi tú 6 dajú. Takže si to bude... Ale zbierať môžete ďalej, ja to vezmem v igelitke potom nejakým potrebným. Ja tiež mám taký nápad, myslím taký veľmi pekný, že vzhľadom na nízku sledovanosť tohto programu, že by sme mali všetkým divákom poďakovať osobne. Vymenujeme? Za týždeň. To je dobrý nápad. Ja som si predsa vzal, že budem hovoriť vtipy. A tiež ako o polnoci, už bolo po polnoci, minimálne 2 hodiny, niekto bucha na dvere dolu a kričí, poďte ma roztlačiť. A ten muž sa brevuje ako šlak, aby ho trafil. Zmizli trhy, synov. A manželka sa obráti po svojom. A tebe boli dobrý, keď si mal defekt minule v noci, ale pred pol rokom, keď ti zdochol motor a koľky ti pomohli a ten chudák a z dola sa zase ozve, poďte ma roztlačiť. Takže na šplek chodí županý dolu, otvorí dve, nikto. Kde ste? Tu na hojdačka. No. A už to je? Už to je. Ja len upozorním, že my sme... Predčasne končíme. My sme s otcom raz robili víno. To víno, neviem, či bolo moc dobré. Ja som vtedy ešte nepožíval alkoholické nápoje, som bol malý. Každopádne, otec to videl vždy, keď prišla nejaká návšteva a tá návšteva u nás vydržala 5 až 7 minút. Neviem, či to bolo kvôli vínu a jedného roku, keď prišli takto cigáni vlastne na Silvestra, jak zvyknú, smetiari prísť pre peniaze, tak otec im daroval 4 litre tohto vína a už sa nikdy neobjavili. Podľa mňa už sú mŕtvi z toho vína, čo sme urobili. Ja som tak... Chutí? Dobre, ak už končíme túto tému, môžeme ísť k ďalšej. Milí diváci, vy sa nás často pýtate aj v listoch, ale aj keď sa niekedy stretneme niekde na ulici, či my tu máme tých našich divákov živých, naozajstných, či naozaj sa to oni tak smejú, či to tu nedomixovávajú, či to niekde v štúdiu nedosmievajú túto reláciu, tak prosím vás pekne, na poslednú chvíľu, v poslednej chvíli teda, ale sme to stihli, máme tu živých divákov, ktorí sem chodia dobrovoľne, dúfam, že sa tak aj smejú. Marian Liško, autor tohto scenára, vymyslel, ako vám to dokázať, milí diváci, a veľmi dobre si to vymyslel, lebo že vraj on sedí na kraji, že by bolo dobre, keby nejaká slečna z publika si mu sadla na kolena, že je živá, že to slečna. Viacerí sedíme na kraji, viacerí. Slečna, poprosím vás, na sekundu. Leškolíte len tak, ako pohojdal a vyhodil. Ale vám poviem tip. A za to ďakujem Igorovi Bukovskému, môjmu kamarátovi, to najlepšie, toho všade rozprávam, ten nevystrínite, vás zabijem. Zvoní zvonček pri dverách, chlap vyjde von, nikto. A nakoniec zaraz vidí na rohoške taká malá smrtka s takouto košičkou a hovorí, prepáčte, idem po vášho škrečka. Iba zmizni mi do kopolu, len tak košička cvenžala na každom schode zvlášť. Zabuchol dvere, sadol k televízoru, o 10 minút zase zvonček. Vyjde von, ale tam už smrť veľká, plnohodnotná, s takouto kosičkou a tá malá pri nej hovorí, mami, to je on.
je tu už tak veselo, aj teplo začína byť. Nie, ale vy ste už určite... Ja vás odnesiem. Vy ste už určite v médiách zachytili, že táto naša relácia dnešná nie je posledná, teda len v tomto roku, ale je posledná... Je posledná definitívne. Takže ja kým teda to úplne uzavriem celé, tak by som chcela poprosiť, ak niekto z tu prítomných, ešte privedomí kolegov, by chcel niečo na rozlúčku alebo z nejakého iného dôvodu teraz takto povedať, nech sa páči. Ja by som sa rada rozlúčila, ak dovolíte, pesničkou, ktorá sa celému nášmu národu vrila do pamäti spred pár rokov. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som, neublížil som. A ja už môžem pripojiť len svoje tradičné, každoročné smutné želanie, aby ten nový rok bol lepší, ako bude. Milí diváci, aj na Slovensku, aj v Česku, ďakujeme, že ste nás tak trpezlivo sledovali a keby ste niečo potrebovali, tak si kúpte. Milí kolegovia, keďže sa blíži posledné zvonenie, tak ja vám teraz rozdám na to posledné zvonenie takéto krásne náradie. Sú to krásne perníkové zvončeky, ktoré vyrobila moja bývalá pani učiteľka Manicová z Tisovca. Musím Tisovec spomenúť. Ona to chudira vyrobila preto, aby sme si vraj vyzvonili lepší vysielací čas. Nevyšlo, ale v každom prípade teda aj na to posledné zvonenie sú pekné. Milí diváci, my sa vám chceme poďakovať naozaj za vašu pozornosť a statočnosť, že ste nás sledovali najmä v tom poslednom čase aj v tých neskorých nočných hodinách. Ak sme vás pobavili, sme radi a hovorím to teraz v mene nielen nás všetkých, ale všetkých našich kolegov, ktorí kedy v tejto relácii účinkovali. Prajeme vám naozaj veľa zdravia, pohody, šťastia a veselosti, aby ste boli takí veselí, že vám ani nebudeme chýbať. A možno niekedy, niekde, dovidenia, kto vie. Majte sa pekne.